Odoberajte kanál Politika v Kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ak sa rozhodnete vypočuť si pozdrav Zoroslava Kolára pre Borisa. Je na mieste varovanie, že nahrávka, ktorá tvorí veľkú časť videopozdravu chce veľmi silný žalúdok. Lebo v nej nehovorí autor videa, ale sám Boris Kolár o svojich ako to nazvať slušne, intímnych preferenciách. Svoje video začína Zoroslav Kolár historickým exkurzom, ktorý sa tentokrát týka 13. -tky. Po ňom konštatuje, že aj Borisa právom vytočil jeho kedysi stranícky priateľ, ktorý si teraz v konzervatívnom politickom tričku privlastňuje úspechy sme rodiny. Video pokračuje skutočným bulvárom, pri ktorom konzervatívnejší volič môže mať potrebu odbehnúť si na toaletu. Ešte predtým však Zoroslav poznamenáva, že video od Filipa Sulíka s nechutnými podrobnosťami, o ktorých rozpráva sám Boris zverejňuje ako výstrahu pred tým, čo už zrejme nechceme mať na poprednej štátnej funkcii. Najskôr trošku histórie hovorí sa, že 13 je nešťastné číslo, ale je to iba taká povera ktorá súvisí s rozhodnutím francúzskeho kráľa Filipa IV. Pekného, ktorý s podporou Vatikánu teda v tom čase avionu a pápeža Klementa V. 13. októbra 1307 začali s likvidáciou rádu templárov. Komentuje Zoroslav poradové číslo videa Borisov politický návrat, vytratil si sa z médií a vyzerá to, že tvoj politický návrat je vec, ktorej veríš už iba ty sám. Všetci tvoji verní od teba odišli, pán Krajniak a ďalší je, konštatuje Zoroslav s tým, že jediná krajniaková zmena bolo prezlečenie politického trička. Krajniak, ktorého nazval neokrúchaný debil, drzo prezentuje pár pozitívnych vecí strany sme rodina ako úspechy kresťanskej únie. Chváliť sa cudzím perím zo sme rodina do kresťanskej únie, tak tomu sa hovorí obrad o 180 stupňov, keď má niekto na miesto chrbtice hadicu od vysávača, tak to asi nie je problém, uvažuje Zoroslav s tým. Že videl Borisovo pobúrené video a ako do krútku pridáva krajniakovo vystatovanie sa rodičovským dôchodkom, otcovskou dovolenkou a ďalšími pár privlastnenými úspechmi. Milan Krajniak bol 8 rokov mojim najbližším spolupracovníkom a dovolím si tvrdiť, že aj priateľom. Milan Krajniak na tom videu hovorí, že my v Kresťanskej únii sme aj niečo pre tie rodiny urobili. Pridáva Zoroslav ďalšiu dokrútku s rozčúleným Borisom, ktorý Krajniakovi cez video odkázal, že nie, rodičovský dôchodok nepresadila jeho nová strana, ale sme rodina a kopec ďalších vecí zaviedlo ministerstvo práce, ktoré on ako nominant sme rodina viedol. Ozajstný bulvár ešte len príde, rád by som urobil dočasne nejakú bodku za mojimi pozdravmi tebe a zdá sa mi, že to čo zverejním dnes bude ľudí. Baviť a bude sa im páčiť. O čo ide celé mesiace? Zverejňujem o tebe informácie, ktoré ťa vykresľujú naozaj v reálnom svetle. Celé Slovensko vie, koľko máš oficiálnych partneriek a koľko máš oficiálnych detí, prihovára sa Zoroslav Borisovi s tým, že o počte neoficiálnych detí vie hádam len multiotecko sám, hoci aj jemu to možno prerastá cez hlavu. Zase aká si nahrávka? Dostala sa mi do rúk nahrávka tvojho rozhovoru, ktorý si urobil s Filipom Sulíkom. Časť tejto nahrávky bola verejne dostupná na jeho Instagrame alebo TikToku, ale boli to iba také krátke časti. Hovorí Zoroslav Kolár s tým, že takmer celá nahrávka rozhovoru s Borisom a jeho cérou bola zverejnená na spoplatnenej stránke Mladého Sulíka. V nahrávke, ktorú zverejnil Zoroslav Kolár, sú rôzne pikantné detaily z Borisovo intímneho života. Chce mu zarúbať cestu dôvod, prečo to zverejňujem je, aby si široká verejnosť uvedomila a zamyslela sa nad tým, ako sa taká bizarná osobnosť ako si ty mohla stať druhým najvyšším ústavným činiteľom. To sa môže stať naozaj iba v krajine, ktorá sa volá Slovensko. Tých zo pár sympatizantov, ktorých ešte máš, sa toto video nejako nedotkne, ale všetci ostatní občania Slovenska hádam konečne pochopia, aký netvor sa stal druhým najvyšším ústavným činiteľom Slovenskej republiky. Hovorí Zoroslav s vierou, že práve títo ľudia nedovolia, aby sa takáto situácia ešte zopakovala. Ak by Boris Kolár ešte niekedy chcel vstúpiť do politiky a kandidovať na akúkoľvek volenú funkciu v tomto štáte. Vtedy si toto video pozrite ešte raz a potom sa zamyslite nad tým, či takýto. Človek môže zastávať verejnú funkciu. Tak doteraz som o jeho životnom štýle hovoril ja a on sa vždy bránil. Hovorí Zoroslav a s úmyslom na dobro zátať Borisovi prípadný návrat do politiky púšťa ďalšiu dokrútku tentokrát s Borisovými intímnosťami. Ani toto nekončí Zoroslav Kolár inak ako konštatovaním, že nespravodliví sudcovia by mali byť vyzlečení stalárov a spravodlivo potrestaní.